Chytil som toho chlapca za ruku a potiahol som. Bolo to ako vo filme, ako v Groteske. Poznáš Grotesky? Ja poznám Grotesky, poznám ich všetky, napokon všetky filmy. Poznal som ich skôr, ako sa filmami stali. Som tu už dlho. Trpezlivo slúžim, som nenápadne na blízku, vždy k dispozícii. Poznáš ma dobre a vieš o mne iba málo. Dôveruješ mi, ukladáš na mňa svoje tajomstvá, sľuby, radosti aj smútky, celú svoju históriu a niekedy aj zúfalstvo. Vidíš hodnotu, ktorú predstavujem, veríš, že ti ukazujem minulosť aj budúcnosť, zabávam ťa, inšpirujem, učím, zlostím, desím. Pozeráš sa na mňa, ale nevnímaš moju prítomnosť. Som príliš nenápadný sluha, použiteľný na čokoľvek. Naozaj, na čokoľvek. Nevadilo mi to, napokon vždy som ti mohol byť na blízku, ja, prepotrebný, ale to sa malo zmeniť. Každý deň ti neúnavne prinášam nové správy, viem všetko ako prvý, sprostredkúvam prchavé okamihy tvojho bytia, aj trvalé večné hodnoty. Zachovávam prvé i posledné. Na svoje tenké telo prijímam často neuveriteľné hlúposti a zbytočnosti, ale aj pozoruhodné nápady, zajímavosti, duchaplnosti, múdrosti, ba priam záblesky geniality a krásu. Prijímam stopy tlačiarenskej černe, tušu, atramentu, farby a niekedy aj stopy bolesti. Trpezlivo stojím na husto v zástupoch, pripravený ponúknuť tisícky príbehov a osudov. To všetko je moja práca a robím ju rád. Ale niečo sa stalo. Pomaly a postupne si sa mi začal obracať chrbtom človek. Očakával som, že ti odovzdám vedomosti a múdrosti celých generácií a ty ju hľadáš inde. Prestal si sa mnou zdôverovať. Zabudol si moju diskrétnosť. A tak som teda nečakane, zákerne a plazivo v jeden pekný letný deň na peknom a milom mieste zaútočil. Mal som premyslený plán, celú stratégiu veľkej pomsty. A nakoniec ma hneď na začiatku zastavili tie, ktoré mám najradšej. Ľahučké, drevené, farebné pastelky. Už nemalo zmysel ďalej pokračovať. Moja plánovaná pomsta sa ukázala ako zbytočná, márna a trápna. Už zasa slúžim, som nenápadne k dispozícii. Nechávam sa ďalej strihať, skladať, krčiť, potláčať, vršiť, trhať a dokonca aj animovať. A spomínam na časy, keď, slovami básnika, dievča písalo na mňa perom slová, ktoré jej diktovalo srdce, a mládenec často veršíkom milej odpovedal. A deti si na mňa do pamätníčkov kreslili farebné obrázky sprevádzané slovami priateľstva. To je všetko, ja len, aby si ma všimol človek. Tvoj papier. Tak, ešte si to dám uložiť a tlačiť.